Ahojte, matematici. No dneska si dáme takúto chuťovečku. Čo sa týka uhlov v trojholníku, mali by ste zatiaľ vedieť, rýchlo si to zhrnieme, že ak mám trojuholník, uhly alfa, beta, gamma, vnútorné uhly, tak musia mať dohromady 180 stupňov. Ak mám uhly, ktoré ležia na priamke, tak súčet týchto dvoch uhlov je 180 stupňov. Ak mám uhly, ktoré majú rovnaký vrchol, spoločný vrchol, tak ich veľkosť je zhodná, pretože ich ramena sú opačné polopriamky. Toto keď vieme, tak môžeme prejsť k nášmu príkladu. No a mali by sme takýto trojuholník, ktorý má, tento uhol je 65 stupňov, tento je 75 stupňov a tento je 70 stupňov. A máme tu neznámy uhol X. Tak odkiaľ začneme? Vnútorné uhly trojholníka potrebujem. Mám, toto viem, 75. Teraz, tento uhol bude mať určite veľkosť 70 stupňov. Prečo? Pretože tento uhol má 70 stupňov a tento bude mať tiež 70 stupňov, pretože ich majú spoločný vrchol a ramená sú opačné polopriamky. Takže budú musieť byť zhodné. No a teraz my vieme, že súčet týchto vnútorných uhlov, tohoto 70 a 75 musí dať dohromady 180 stupňov. No a čiže 180 minus 75 minus 70 a zostane nám stupne na tento uhol. 75 a 70 je 145, a 5 je 150 a do 180 nám chýba 30. Čiže 35 stupňov. Ešte raz, 35 a 75 je 110 a 70 je 180. Takže tento uhol my máme už vyriešený. A teraz pozor, pretože niekto im mohol povedať, že aj toto bude 35. Nie, to nebude 35. My si teraz musíme uvedomiť, že ktoré uhly ležia na tejto priamke. To sú tieto uhly, takto. A tieto uhly dohromady dajú 180. No a teraz mínus, takže my vieme 65, vieme 35 a nevieme tento uhol. No a ak teraz majú mať dohromady 180 stupňov, tak 180 minus 65 minus 35. 65 a 35 je 100, takže 180 minus 100 budeme mať 80 stupňov. To znamená, že tento uhol bude mať veľkosť 80 stupňov. No a teraz si zoberieme ďalšiu priamku, na ktorej ležia naše dva uhly. A to je táto priamka. To znamená čo? Že aj, tamto nejako takto, že aj na tejto priamke tieto uhly musia mať dohromady 180 stupňov. No a tieto dva uhly, ktoré uhly tvoria? Tento, náš X, plus tieto, čo sme dopočítali, to bude tých 80. Áno? Takže koľko nám zostáva na náš neznámy uhol X? 100. Alebo 100 plus 80 bude 180 stupňov. Takže my sme zistili, že tento uhol má 100 stupňov. Je teda väčší ako 90, takže bude tupý. No, lebo vieme, že keď máme takto 90, to by ste už mali vedieť, toto bude pravý. Keby bol menší ako 90, je ostrý. A keď bude väčší ako 90, my máme 100 stupňov. Takže 100 stupňový uhol bude tupý. Tak. Dobre, takže takto nejako počítame aj takéto príklady. Dobre je vždy si, keď by ste povedali, že na ktorej priamke alebo leží, tak aj si priložiť pravítko. Priložím si pravítko, napríklad na túto polrovinu, na tú priamku a zistím, že ktoré uhly ležia na tejto priamke. No,
Potom zase by sme priložili na túto červené P a zistím, ktoré uhly ležia na danej priamke. Tak, no zase keby ste išli naspäť, že toto dáme preč, hej, a idem z tejto strany, že či to mám skutočne dobre, týchto 100 stupňov, áno, tak idem znova naspäť, viem, že 100, týchto 100 plus týchto 80 musí dať teda 180, to je v poriadku, týchto 80 a 35 a 65 musí dať znova 180, to je v poriadku, ak mi to bude sedieť, tak idem naspäť tento 35, ako sme dostali. Povedajme sa, že tento má 70, takže aj tento bude mať 70. Súčet vnútorných uhlov bude 180, takže tu nám chýba tých 35. No a vidíte, že aj z pôvodne príkladu ťažkého, áno, keď si toto odmyslíme, že toto sme všetko vyzistili, tak toto sme tu tiež nemali, ani toto sme tu nemali. No, mali sme tu práve toto P sme tu nemali, ani toto. Áno, takže takto sme mali ten pôvodný obrázok. No, ani toto sme tam nemali, že my sme tam v podstate nemali nič. My sme iba vedeli, ani toto sme nevedeli, my sme iba vedeli tieto základné veci, že súčet vnútorných uhlov je 180, že uhly 2 susedné na priamke majú 180 a keď mám vrcholové uhly, tak tieto dva opačné majú rovnakú, a nie že opačné, ale vrcholové uhly majú rovnakú veľkosť. No a sme zase na začiatku s čistou tabulou. Môžete začať odznova si to skúsiť a porovnať s tým, k čomu sme prišli my, k akému záveru. Tak, majte sa pekne, ahojte.